Ráno ideš s Idrisom do Gruzínska. Konečne sa ma zbavíš. Život sa vám vráti do starých kolejí a ty sa oženíš. Situácia je vážna. Vedat o ničom inom nerozpráva, lenže ich obidvoch zabije. Na niečom sme sa dohodli. Zariadím, aby Nefes odišla. A tým je Tahir z celej veci vonku, áno? Počul som, že utekáš pred vlastným mužom, ale tvoj syn ostane bez otca. Neviem, či robíš dobre. Taká hanba. Nestarajte sa do toho, o čom nič neviete. Zachránené životy. Dnes o 20:30 na Doma a 5 častí v predstihu na Vojo.